3, 4. Čaute. Vítam vás na 4. losovaní Prango Cupu u Jančiho. Vykopali sme postup Slovenska. Áno. Takže dúfajme, že všetko dobre dopadne. Ideme k obľúbenému losovaniu. Systém bude jednoduchý. 14 skupín po 5 mužstiev. S tým, že 3 mužstva sa odhlásili, takže máme 3 náhradné papieriky. Budeme sa ich snažiť vylosovať tak, aby bol v každej skupine maximálne jedno náhradné mužstvo. Zo skupín postupuje automaticky prvé 2 mužstva a najlepší 4 z tretích miest z 5 členných skupín. To znamená, že keď bude náhodou v skupine náhradné mužstvo a nepríde žiadne, keď bude len 4-členná skupina, automaticky postupia len prví 2 a tí 3, čo tam ostanú, tak alebo teda z tretích miest, čo ostanú, tak tí nepostúpia. Takže my sme klasické, mali sme úlohu zjesť o 30 Kinder Vajec viac ako minulý rok. Takže je tu 72 vajíčok. A my sme to najoranžovejšie. Takže zamiešam. To je náhoda, že zase mám to oranžové. Prvé je teda Eška prednádraže Trnava. Vítam vás ako vyzývateľ, kto nás porazí. Ten pokračuj ďalšie. Ďalšie mužstvo bude Expendables. Tretie do partie bude FC Vodáreň, o tých som už počul, že vraj to vyhrali. Štvrté mužstvo sú Fallen Stars a posledné mužstvo bude náhradné mužstvo, takže náhradné mužstvo 3, takže keď sa neprihlásia ďalšie 3 mužstva, takže určite sme postupili. Budeme mať 4-člennú skupinu, ale to je iba náhoda, že to takto vyšlo. Naozaj, ďalšie skupiny bude losovať. Otec 3 detí, máme stále plný sily, s vajcami to skutočne vie. Si chystal hlášky? To je polená. Koho iného by vylosoval? Tyčíme. FC Zafičkári Bratislava. FC Rosonary. Mám strašne dôležitú úlohu tu dávať všetko rovno, aby to nakoniec... Ty si dneska zapicháš doslova. Bogetým. Náhradné mužstvo. No. Číslo 2. 1. Takže prvé náhradné mužstvo pôjde do skupiny B. Ďalší losovač je Zinedine Zidane tréner braškárskeho futbalu. To je legenda sama o sebe. Na dôchodku. Začíname. Lohovecké hviezdy. Náhradné mužstvo 2. Už sa minuli, robili sme všetko, čo sme mohli, aby to takto vyšlo. Trnava United. Trnavčané. To sú do súboru? Hej? Aj tie polena. Áno, vážne. A dodatkové číslo Dangy Punchers. To si až dáme, keď musíte aby si to vedia prečítať. Ďalší losovač je Miško. Šogi? To. Ale nevie čítať, to sa ti vrát. Vandalia.
Ty len pýtaj. Triskáči. To ide šikovne. Lesná zver. Jumbo, Šikátlovce. Ďalší výkaz. Ďalší mi nechce nájsť. Viktory Čezemka. To už teraz pýtaj. To stačí. Hej, Sa rozbehol, čo? Neboj si. Zalúbila. Teraz ja zalosujem. Jan, ty stíhaš? Hej. Legia skazy. Sa zmiezie s kolotočármi. A indiánmi. Než toto losovanie je trochu jak to, tá reklama na Mixle Pixle. AFK Trnava. Posledným do partie FK Šport Bratislava. To bola skupina E. Amatéri. Čo spravíme, keď mi začnú deti plakať? Že si chcete losovať. Chlapčiská z Linčianskej. Svan. Počúvaj, to sú jasné podvody. Máme tu notárov, je to... LA Galaxy. Mexiko Trnávka. Už ani polovičku nemáme. Gumkáči. Technomedia Hurricane. Mám na to, že si nakoniec si mohla lepšie trošku obliedať ako pyžamo. Komatov. To vyzerá na českých návštevníkov. FC Bulldogs. Piatých. AS Roma. Ste návštevníci. Skupina H. A ako Hrošovský. Môže byť. Ako Hrošovský. Revival. Musíš hlasnejšie hovoriť, čo ich. Ja to dobre ukazujem. Zvuky budú tak FC Merkur. No, tí sú ešte vo Francúzsku. Hádam. Dneska potlačili našich Oni boli do remízy. Oni boli na celý čas. GPS Olsište. Ale dorazia až na Vianoce. SFC Silver. Musíme na budúce skresať turné, lebo všetko to listované. Tak idem. Skupina I. Družstevník Eternal. Títo neprišli. Nechmeš. FS Pohoda.
Relax Bratislava. Kedy hrávali prvú Slovenskú. Tí už raz bodovali na Prengo Cupe. Drahovčania budú tento rok možno bodovať. Skupina je. JR Team. Bola stane JR. Špekulanti. To budú nejakí špekulanti určite. Posilním. Green Team, veľký svidník. Ja vidím slivníka, ale aj svidník je fajn. Flopper z Voderady. Poznáme. FC Victory Bosako. Poďme. Len, nech to ste nám bude pomôcť. Skupina K. Koknap. Palermo Trnava. O tých som tiež počul. Kudzenáči. Svoječi. Budú náradné. Dukla Kolčaky. Naši východnári obľúbení. Krásne, tu nie sú? krásne už len meno. Prvý AFK. To môže byť čokoľvek. Pokračovateľa Košic. Spartak Trnava, starší dorast. Starý dorast, na tých sa budú chodiť asi ľudia pozerať. To necháme ako prekvapenie turnaja. Asi všetko, že? Nasleduje L. Skupina. Prvý FC Destiller 2011. Kamoši. FC Delivery. Destillery Delivery. Doručili. No ešte. Čo to asi? DTK. Naučíš sa niekto. Neviem, Destruction. Fakt, čo to bude? Posledný do L-ka. FC Agát. To sú Žilinčania. To sú tí, čo som ho nesol do nemocnice. Obľúbení. No. Asi nie. To bude ľahké. Posledné dve skupiny. FC Kornela. Oligarchovia. To tiež bude zaujímavé mužstvo. FK Oreské. Zo Záhoria. Vyhasnuté hviezdy. Neboj sa, Janči, možno ťa zoberú do party. A Webhouse Trnava. A poslednú skupinu vylosujem Ježia, tu by sa pomýlil. Zase? Prečo som to Marling. Aký by smutný, pozri. Čakal na to. Tí sú z Bratislavy, aj keď sa tým taja. All in Bratislava, tak bude bratislavské derby. Mandarinky. Jeden pomaranč. Kapitalistickí Chrováci. B-Team Kežmarok. Ostalo mi posledné vajíčko naozaj. A to je FC Družba Mariánko, ideš. Posledný nálep. Dobre, tak to vyzerá vylosovanie mužskej časti turnaja. Ja už nevládzem. A chceš píchať aj baby? Žena nemám doma, takže pôjde. Takže takto sa náš elektronický
digitálny displej pretočím na ženskú časť turnaja, ktorá je takou našou pýchou, Bombónikom. keďže sme momentálne turnaj s najväčším počtom babských mužstiev, široko ďaleko v Trnavskom okrese. A to vylosuje otec 3 detí, on prax. Ale vylosuje tak, aby to sedelo 4 a 4. Okay. MFK Ružomberok. Mužský futbalový klub. SK Vrakuňa Bratislava. K tomuto by som chcel povedať, že to spravíme tak, aby boli trnavské mužstva mimo skupiny. Takže vylosuj to tak. MFK Topolčany. No, zatiaľ sa mu nedarí. No, tak teraz musíš vylosovať trnavské mužstvo. Tak poďme. To nie je. Poďme do druhej skupiny, nie? ŽFK Bánovce. Tu dáme do druhej To skupiny, bude nie? ďalšia už skupina. Plynule prejdi k tým trnavským mužstvám. Čiže najbližší trnavský MFK Dubnica. pôjde do prvej skupiny. Tam vôbec sú tie trnavské mužstva. SK Svätý Jur. Preto to sme ho nenechali losovať všetko, lebo by vyšlo presne tak, jak nemá. Takže do skupiny číslo 1 pre ženy je FC Spartak Trnava. podľa správnosti by mali byť Spartakovské ženy posledným tímom. Spartakovské ženy. Zvládol si to. Takže turnaj je vylosovaný, dúfam, že ste si to užili tak, jak my. Spotený som jak. A najmä dúfame, že v sobotu o 9:00 si pozrieme všetci futbal Slovenska. Kto vychádza? Nemecko. S Nemcami. Alebo Poľsko. Alebo Poľsko v sobotu o 9:00 Dáme ich. a dovtedy sa zničíme my na futbale ako hráči, organizátori, hráčky, rozhodcovia a ostatní. Tešíme sa na vás, nech nám vyjde počasie a vidíme sa čoskoro. Čaute.